Počúvate podcast Príbehy obetí komunizmu. Aj v tejto epizóde nadväzujeme na odborný seminár Prevencia prejavov extrémizmu na školách na Právnickej fakulte UPE-Š v Košiciach. Vypočujete si príspevok politológa Grigoria Mesežníkova, prezidenta Inštitútu pre verejné otázky na tému Podoby extrémizmu na Slovensku. V dnešnom podcaste sa budeme venovať extrémizmu na Slovensku, ktorý Inštitút pre verejné otázky definuje ako antisystémový jav, ktorý priamo ohrozuje liberálnu demokraciu. Budete počuť, aké ťažkosti priniesla transformácia po roku 1989 a na záver sa dozviete, prečo je kľúčové izolovať nositeľov extrémizmu v politike, no zároveň diskutovať s ich potenciálnymi voličmi. Séria vzniká v spolupráci s občianskym združením Memores a s finančnou podporou Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky. Nech sa páči, začíname. Dobrý deň, prajem, ďakujem pekne, že ste prišli, že ste sa rozhodli, že tento čas strávite diskusiami o naliehavých spoločenských problémoch. Chcem sa poďakovať samozrejme najmä organizátorom tohto podujatia, občianskému združeniu Memores a Právnickej fakulty univerzity. Chcem povedať, že keď pán riaditeľ Hric sa na mňa obratil s touto prosbou, okamžite som zareagoval pozitívne, neváhal som, pretože pred pár týždňami som sa zúčastnil na jednom podujatí, ktoré v Bratislave v univerzitnej knižnici bolo organizované práve pánom riaditeľom. To bolo také multižánrové podujatie. Bola tam vernisáž výstavy, potom sa tam distribuovala takáto brožúrka a bola výborná dvojpanelová konferencia. Téma bola odvlečený zo Slovenska, gulagy. A musím povedať, že všeličo som čítal, všeličo som o tom vedel a toto podujatie na mňa urobilo obrovský dojem, okrem iného aj tým, že človek sa postupne dostane do rôznych súvislostí, ktoré pri proste bežnom nejakom pozeraní, čítaní mimo nejakej diskusie nepríde. Tak napríklad na mňa urobilo veľký dojem tá skutočnosť, ktorá určite pre historikov nie je niečím novým, že počty tých odvlečených do gulagov z územia Slovenska boli enormné v oblastiach, ktoré boli oslobodzované sovietskou armádou, a tie oblasti, ktoré oslobodzovala rumunská armáda, tak tam v podstate, ak boli nejaké odvlečené, tak potom až potom, čo teda prišla sovietská armáda, ale už proste celý ten pohyb už bol, tak povedať, za týmto. Čiže proste ako historické udalosti konkrétny vývoj môže viesť k tomu, že v prípade, ak sa praktizujú nedemokratické metódy, ako to môže zasiahnuť do života ľudí. A to boli desiatky tisíc ľudí, ktorí boli odvlečení. Hej, tak to začal som týmto konkrétnym prípadom. Moja prezentácia možno bude taká trošku jednoduchšia, určite vizuálne. Chcem povedať, že problematikou extrémizmu náš inštitút, ktorý teda ja tu reprezentujem, Inštitút pre verejné otázky, touto problematikou sa zaoberá od roku 2007-2008 a zaoberáme sa problematikou extrémizmu v podmienkach demokratickej spoločnosti. Ale to, o čom dnes budem hovoriť, v podstate sa dotkne niekoľkých takých oblastí. Tak poprvé, čo vlastne je ten extrémizmus? Nejak zaramcovať jeho konkrétne prejavy, skúsenosti našej krajiny a okrajovú situáciu vo svete s tým extrémizmom. Potom ja budem hovoriť o nejakých faktoroch, ktoré istým spôsobom súvisia s tým, že máme tu proste fenomény, ktoré nie sú celkom v súlade s našou demokraciou, ale tieto fenomény existujú, to znamená, majú nejaké svoje podhúbie, čiže sú faktory, ktoré pomáhajú živeniu týchto neveľmi, by som povedal, priaznivých fenomenov, a zas pri hľadaní východisk, myslím si, že treba potom brať do úvahy, že povedzme trvácnosť týchto faktorov môže byť obmedzená v prípade, keď správne postupujeme. Čiže začnem tú svoju prezentáciu touto tabuľkou.
A v rámci jedného z našich projektov sme sa pýtali ľudí, bolo to síce v roku 2017, že pomerne už dávnejšie, ale myslím si, že by sme sa dopracovali k podobným výsledkom aj dnes. Sme sa pýtali, to bol reprezentatívny prieskum, dávali sme konkrétne otázky a bola tam otvorená otázka, že čo ľudia považujú za extrémizmus. A vidíme tu rôzne odpovede. Tieto odpovede sa týka, v podstate každá z týchto odpovedí proste hovorí o tom, ako ľudia vnímajú v rôznych nasveteniach. Hej, ako stranická politika, nejaké prejavy, ľudské prejavy, niečo, povedzme, čo skôr naznačuje nejaké emócie, no proste rôzne takéto. To sú v podstate také agregované údaje, no a vidíme, že teda 37%, čiže najviac, to bolo potom tak zosumarizované podľa toho, akým spôsobom proste tie hodnotenie sú si blízke, tak 37% poukazuje na to násilie, fyzickú, verbálnu agresivitu, potom prejavy nenávisti, potom rasizmus, čo teda tiež často v konkrétnej podobe sa prejavuje a je to niečo extrémne. Potom činnosť konkrétnej strany, konkrétneho predstaviteľa, potom sa spája s istými ideológiami, ktoré teda vo vnímaní ľudí sú prejavmi extrémizmu, potom rôzne činy typu terorizmu, atentátov a tak ďalej. A postupne sa to zmenšuje a teda na záver dokonca prichádzajú aj ako necelkom podľa mňa adekvátne prejavy, ale ľudia proste takto vnímajú ten extrémizmus. Čiže videli sme také nejaké klastre toho, ako ľudia vnímajú v podstate väčšinou adekvátne, ale samozrejme, že musí byť vyjadrená nejaká podstata toho, čo je vlastne ten extrémizmus v skutočnosti. No a keďže, ako som už povedal, že zaoberáme sa extrémizmom v podmienke demokratickej spoločnosti, tak treba hľadať nejakú súvislosť. Akým spôsobom ten extrémizmus v úvodzovkách komunikuje s tými podmienkami, v ktorých existuje. No a mne sa zdá, že keď hovoríme o extrémizme, to sú nejaké hodnotenia z hľadiska toho, čo to znamená pre politiku, že istý typ politiky s konkrétnym ideologickým obsahom. Je to názorový prúd samozrejme, ktorý povzbudzuje k určitému správaniu, ktorý vychádza za rámec demokratického režimu. A ten druhý bod podľa mňa je absolútne kľúčový, lebo extrémizmus v dnešných podmienkach je v podstate antisystém. Ak definujeme náš systém ako liberálnu demokraciu, ako istý typ spoločnosti založenej na legitimizácii moci prostredníctvom slobodnej voľby občanov a potom vládnutia s prihľadnutím na všetky tie normy a princípy právneho štátu, rovnosti občanov, samozrejme, že spoločnosť založená na solidarite, na tolerancii, na akceptovanie ľudských práv, odmietnutí násilia a tak ďalej, tak extrémizmus dáva najavo jeho jednotliví predstavitelia svojimi návrhmi, účasťou, povedzme, na verejnej debate a prezentáciou týchto názorov a v prípade, keď demokratické podmienky umožňujú nositeľom tohto prúdu byť zároveň aj reprezentovanými na úrovni nejakých inštitúcií, že majú s tým zjavný problém. Takže podľa mňa taká najpriliehavejšia charakteristika extrémizmu je, že extrémizmus v podmienkach demokracie je antisystém. Samozrejme, nie vždy extrémizmus bol antisystém. Vtedy, keď extrémizmus vládol, o tom teda o chvíľočku, tak pochopiteľne, že práve budoval ten systém, ktorý nebol demokratický. No a potom sú také dôležité charakteristiky extrémizmu, také jeho atribúty, ktoré podľa mňa iba zdôrazňujú, podčiarkujú, vysvedcujú to, že naozaj nie je celkom v súlade s liberálnou demokraciou, respektíve je odporuje, tak je selektívny. Napríklad požaduje výlučné postavenie pre iba určité kategórie ľudí, či už etnické, alebo sociálne, alebo názorové. Samozrejme, extrémizmus je autoritársky, ešte teda demokratický extrémizmus nebol zaznamenaný v ľudských dejinách, či je to pravicové, ľavicové, alebo náboženský, povedzme v súčasnosti, najmä sa hovorí v tejto súvislosti o politickom islamizme, nepriateľský voči demokratického zriadeniu a je expanzívny. Čiže snaží sa rozšíriť priestor svojho dosahu, svojho pôsobenia a keďže je antisystémový a v podstate
by najradšej to demokratické usporiadanie spoločnosti oslabil alebo prípadne aj odstranil, tak využíva zase príležitosti, ktoré demokracia mu poskytuje na to, aby sa dostal do nejakých pozícií, v rámci ktorých teda pomocou tých možností ten demokratický systém nejakým spôsobom oslaboval. Teraz, tak ako som povedal, že sú isté faktory, ktoré nahrávajú tomu extrémizmu. Extrémizmus neexistuje v nejakom vzduchoprázdne a snaží sa prispôsobiť tým spoločenským podmienkom a snaží sa tieto podmienky využiť vo svoj prospech. Tak napríklad, keď hovoríme konkrétne o Slovensku, tak je niekoľko takých, ja ich hneď tu takto nahodím, že dopady samozrejme transformácie Slovensko ako krajina, ktorá zmenila v podstate celý typ svojho spoločenského usporiadania, tu boli celé ako roviny akože tých zmien. Hej. Politická zmena absolútne radikálna, ekonomická zmena absolútne radikálna, legislatíva, zahranično-politická orientácia, bezpečnostná obranná. Proste naozaj to došlo k radikálnej zmene po roku 1989 a pochopiteľne, že tieto reformy mali dopad neidentický na rôzne skupiny obyvateľstva. V konečnom dôsledku myslím si, že spoločenská transformácia je úspešným príbehom, ale keďže pri tom bližšom nasvietení vieme, že rôzne kategórie občanov rôznym spôsobom zužitkovali, poviem to takto, výsledky tej spoločenskej transformácie. Nevšetci mali rovnakú vzdelanostnú úroveň. Samozrejme veková konotácia tiež bola veľmi dôležitá, sociálna mobilita. No proste rôznym spôsobom dopadali reformné kroky a vôbec reorganizácia, plus ešte samozrejme isté deformácie pri týchto transformačných procesoch na obyvateľstvo a samozrejme vznikali aj prejavy nespokojnosti s prieskumom verejnej mienky. Vieme, že značná časť obyvateľstva po počiatočnej takej eufórii, že prichádza demokracia, sloboda, trhová ekonomika, napokon v tých prieskumoch sa prikladňali skôr k zastaveniu napríklad tohto procesu alebo dokonca k návratu do minulosti. O tom môžem povedať viac, potom konkrétnejšie. Samozrejme, ako keď hovoríme o tom, že spoločnosť to nie je nejaké vakuum, ale je ako živené proste rôznymi aj zdedenými predstavami, tak také vzorce politickej kultúry ako etnický nacionalizmus, xenofóbia, autoritárstvo, paternalizmus a etatizmus tiež ovplyvňujú názory ľudí a potom ich povzbudzujú k podpore aj takých síl, ktoré sa dostávajú povedzme na hranicu medzi tým systémom a antisystémom. Je to ideové dedičstvo stále prežívajúce slovenského vojnového štátu, inklinácie historickému revizionizmu v tejto dimenzii. Je to nostalgie za komunistickým režimom. Pred niekoľkými rokmi Konzervatívny inštitút uskutočnil prieskum názorov obyvateľstva na bývalý režim s agentúrou Focus. Veľmi zaujímavé zistenie, teda neveľmi povzbudivé. Na jednej strane deklarovanie samozrejme proste podpory pre demokraciu, pre spoločnosť, blahobytu a tak ďalej, ale pri konkrétnych otázkach na porovnanie toho minulého režimu a teda súčasného režimu isté časť obyvateľstva sa ukázala ako nostalgická, alebo tomu sa povie ešte spomienkový optimizmus. A netýkalo sa to iba tých ľudí, ktorí už zažili ten komunizmus, ale zároveň aj tí, ktorí komunizmus nezažili a jednoducho... To sa dedí. Častočne áno, ale nevždy, ale presne to, o čom sa tu hovorilo, teda predchádzajúcich teda dvoch, by som povedal, aj vaše prezentácie a prezentácie pani Snežko, že ako ľudia, najmä mladí ľudia, nemajú jasnejšiu predstavu. Že spodanie nejakého aj rodinného, alebo proste na základe nejakých pocitov si vytvárajú predstavu o tom, že ten minulý režim bol v niečom a teraz v tom prieskume bolo viac rôznych položiek, že ten minulý režim bol ako hodnejší, lepší, proste pozitívnejší a tak ďalej. Takže táto nostalgia za komunistickým režimom je stále na Slovensku. Pritom ona nie je dominujúca, určite nie, to vieme z prieskumov, že keď sa dávajú otázky o hodnotení jednotlivých období historických, tak komunistický režim určite nie je v tom
by som povedal v popredí, že obdobie od 48. do 89. je prevažne hodnotené negatívne. Samozrejme, slovenský štát sa tiež hodnotí negatívne, pozitívnejšie obdobie po roku 89, vstup do Európskej únie a NATO a tak ďalej, ale stále proste tá nostalgia tu je a keďže každý spoločenský fenomén môže byť reprodukovaný, aj ten problematický, aj ten skôr pozitívnejší, tak samozrejme čím ďalej od nejakých udalostí, tým zahmlenejšia situácia pre respondentov v prípade, keď nemajú dostatok informácií. No a plus ešte efektivita populistického oslovenia obyvateľov na Slovensku. Musím povedať, že toto už je také, povedal by som, že taký odborný úsudok, že na Slovensku väčšiu z toho transformačného obdobia 36-ročného väčší podiel časový krajina bola pod vládou národných populistov než tých liberálnych demokratov. To je samozrejme osobitná téma, ale faktom je, že strany, ktoré sa dá terminus technicus definovať ako populisticky na Slovensku, vládli dlhšie. A to svedčí o tom, že efektivita populistického oslovenia na Slovensku je značná. No a potom zanedbávanie verejnej diskusie, ktorá súvisí práve s reprodukciou demokratického systému, neveľmi efektívne potieranie individuálnych a skupinových prejavov extrémizmu. Vieme, že často pri rôznych udalostiach dosť dlho trvá orgánom činným trestnom konaní, ako nejakým spôsobom sa rozhodli, no a teda zaostávanie výchovy k demokracii a ľudským právam. A plus teda ešte, čo je veľmi dôležité, keďže po roku 2016 zástupcovia radikálneho prúdu, ja hovorím, že aj extrémistického, sú súčasťou stranickej politiky, najprv v organizovanej podobe, v podobe nejakej politickej strany. Dnes to nie je v takejto podobe, ale proste jednotliví predstavitelia sú súčasťou stranickej politiky na Slovensku, takže aj vidíme podľa aj tých preferencií, že preferenčne sa napríklad jedna z tých strán, ktorá momentálne nie je v parlamente, ale sa posilňuje. No teraz veľmi stručne rámcovo k historickým skúsenostiam Slovenska s extrémizmom. Tak na Slovensku ako pôsobili dva totalitné režimy s ideológiami, ktoré sa dnes dajú absolútne jasne, bez akýchkoľvek pochybností definovať ako ideológie radikálne až extrémistické. Tak a samozrejme 10 ročia života obyvateľstva v podmienkach neslobody, ktoré zasiahli 100 000 ľudí, bolo zbavovanie občanských práv, deportácie, popravy, vysídľovanie, väznenie, zákaz činnosti. Znovu z rôznych dôvodov, teda v tom režime, ktorý tu existoval iba 6 rokov, z dôvodov rasových, a potom režim, ktorý tu existoval jasne 40 rokov, politických a náboženských a svetonázorových. Čo to znamenalo prakticky? To znamenalo, že absentovali demokratické mechanizmy, bola tu vláda jednej strany, boli určené nejaké ideologické mantinely pre umeleckú tvorbu, vzdelávanie a názory, ktoré nejakým spôsobom nevyhovovali, tak boli potlačané. Ten pluralizmus žiadny tu nebol. Samozrejme, počas komunizmu to boli útoky na náboženstvo a prenasledovanie aktívnych veriacich. Teda represie, ktoré boli za slovenského štátu, tiež boli aj proti politickým oponentom, ale najbrutálnejšie voči židovskému obyvateľstvu. No a plus ešte strategické spojenectvo s totalitnými hegemónmi, čiže počas vládnutia týchto extrémistických režimov štát, či už ten slovenský štát, alebo povedzme Československo, po obnovení Československa, boli súčasťou takých usporiadaní medzinárodných vzťahov, súčasťou ktorého, teda respektíve definíciou ktorého bolo spojenectvo s podobne orientovanými totalitnými režimami. Že to znamená ten slovenský štát s nacistickým Nemeckom a Československo s komunistickým Sovietským zväzom. No teraz ešte aspoň stručne, to tiež častočne vysvetľuje, prečo napríklad prežíva jeden typ extrémizmu v podobe štátnych režimov, zatiaľ čo druhý už zanikol. Aká je situácia vo svete? Tak fašizmus a nacizmus vieme, že bol porazený v Európe ako systém v druhej svetovej vojne a fašistické režimy v podstate prestali existovať. Sú isté diskusie, či Španielsko a Portugalsko po druhej svetovej vojne
mali akože charakteristiky, teda určite to neboli demokratické režimy, či boli extremistické a fašistické, je to predmet proste diskusí. Tieto dve krajiny sa nezúčastnili na druhej svetovej vojne, takže aj ten typ režimu, ktorý mali aj pred druhou svetovou vojnou, tak ten viac menej pretrval, ale v podstate nacizmus a fašizmus bol porazený. Dá sa povedať, že celosvetovo, hoci teda existoval predovšetkým v Európe. Zatiaľ, čo komunizmus v dôsledku toho, že v dôsledku istých historických okolností sa stal súčasťou tej protihitlerovskej koalície, čiže ten komunizmus sa podielal na porážke nacizmu a fašizmu a v dôsledku toho pretrvával v Európe ďalších viac než 40 rokov, čiže to reálne existoval. Tento režim, komunistický režim, ktorý vo svojich základných charakteristikách sa neodlišoval od toho nacistického. Bol to totalitný režim, ktorý proste potlačal, aj v tej prvej prezentácii pána riaditeľa to zaznelo, čo to všetko znamenalo, tak ten komunistický režim prežil. Vzniklo také usporiadanie povojnové, ktoré teda umožnilo dokonca tomuto typu extrémizmu, tomuto typu režimu ešte sa rozšíriť. Že Sovietsky zväz ešte rozšíril svoju dominanciu a v podstate prispel k nastoleniu tohto typu režimu v ďalších krajinách európskych. Že vznikol ten sovietský blok, on samozrejme bol trochu deravý v prípade niektorých štátov. Niektoré štáty tam patrili a v podstate nevždy postupovali spolu so Sovietským zväzom a niektoré štáty tam nepatrili. Tak napríklad Jugoslávia a Albánsko tam nepatrili, Rumunsko bolo toho súčasťou, ale niekedy tá politika bola iná, ale v každom prípade to bol ten typ režimu, ktorý koncom 80., začiatkom 90. rokov v podstate v týchto krajinách, dokonca ešte aj v tom Rusku, to nie je dnes klasický komunistický režim, tak zanikol. Ale ešte stále existuje. Komunizmus stále existuje, je to relevantná sila a existuje ale iba v Ázii, to je vlastne Severná Korea, Čína, Vietnam, Laos. Keď sa pozrite na politické režimy týchto štátov, oni samozrejme sú oproti stalinizmu, takému klasickému, sú modifikované, ale predsa len všetky charakteristiky tých totalitných režimov majú. Vláda jednej strany, politická nesloboda, absencia demokracie, žiaden pluralizmus, regulovanie kultúrnej, umelecké a inej proste činnosti na základe ideológie. Čiže tento typ ako extrémizmus stále vo svete pretrváva. Čína je globálna veľmoc, ale treba povedať, že pre vývoj, povedzme, v našej krajine a v tej časti Európy, ktorej patrí Slovensko, tak tým pozitívnym prvkom je, že komunizmus na východe, ktorý priniesol tak veľa nešťastie Československu a Slovensku, tak ten už neexistuje. Myslím si, že historicky je ťažko proste predpokladať, že nejakým spôsobom sa obnoví. To nebezpečenstvo, ktoré z východu pre Slovensko reálne hrozí, má iný charakter, ale nie je to niečo, čo by mohlo proste pripomínať podobnú réžiu, akú Sovietsky zväz uskutočňoval vo vzťahu k svojim politickým vtedajším satelitom. No a plus ešte teda, aby som bol konkrétnejší, tak teraz sa presadzuje najmä v posledných 10 ročiach ten politický islamizmus, ktorý postupne získava dominanciu v niektorých azijských a afrických krajinách. Je to prúd, ktorý sa vymedzuje voči najmä západu, voči liberálnej demokracii, ale je to samozrejme osobitná téma, ale faktom je, že častočne preniká tento typ vnímania reality aj do dokonca západných krajín, ale znovu je to špecifická otázka. Teraz, že ako vlastne máme pristupovať k extrémizmu? Že teraz konkrétne teda v našej krajine. Musím povedať, že v rámci tých našich výskumných projektov, ako som už povedal, že sme skúmali politicky relevantný extrémizmus v podmienkach demokracie a či už na úrovni stranickej politiky a na úrovni názorovej proste podpory pre istý typ extrémistickej politiky alebo radikálneho proste politizovania, to bol pravicový extrémizmus. Aj všetky naše publikácie, ktoré sme vydali jednak v spolupráci s nemeckými nadáciami z celého spektra, aj teda mali sme projekt s nadáciou Friedricha Eberta, Konrada Adenauera, Hansa Seidla a aj teda Heinricha Bölla, to znamená
Skúmali sme naozaj problematiku toho pravicového extrémizmu, ktorý sa javil ako nebezpečnejší, najmä v tej akčnej rovine. Tak vieme, že Komunistická strana Slovenska, ktorá v roku 2002 sa dostala do parlamentu, v podstate to bola taká strana viac menej na jedno použitie, to znamená na úrovni praktickej politiky, ako ten komunistický prúd na Slovensku sa nepodarilo oživiť, ale samozrejme na tej rovine názorovej to vidíme, že ľudia majú predstavy o nostalgické predstavy, o vhodnosti nejakých takých modelov, ktoré existovali pred rokom 89, ale treba povedať, že to je taká zvláštnosť, že tento typ uvažovania využívajú vo svoj prospech voličsky neextremistické strany. Nechcem teraz menovať konkrétne strany, ale proste vieme, kde je väčšie zastúpenie medzi voličmi akých strán, ako ľudia s podobnými názormi. Väčšmi inklinujúce k tým stranám, ktoré minimálne same seba označujú za ľavicu, ale tieto strany nemajú nejaký charakter ľavicovo-extremistický. My nemáme na politickej scéne také relevantné síly, a možno dokonca nerelevantné, sú skôr súčasťou toho, čomu sa hovorí, že empty space of party system. To znamená, to sú strany, ktoré možno, že sa zmestia do jedného výťahu, formálne registrované. Čiže ako ľavicovo-radikálna politika takého extremistického typu na Slovensku, na politickej scéne proste sa nevyskytuje, ale samozrejme, že tie obsahy, ktoré súvisia s týmto typom proste radikálnych predstav o spoločnosti sú stále živé v spoločnosti. No ale teraz, že čo vlastne, akým spôsobom by sme mali na ten extrémizmus reagovať? Reálne existuje, raz je v parlamente na úrovni straneckej politiky, raz nie, ale nejakým spôsobom treba proste určiť náš vzťah k tomu. Tak sme svedkami toho, čo tu už pozorujeme, možno, že podľa môjho názoru najmenej 10, možno aj 15 rokov, a to je to, čo ja nazývam mainstreamingom extrémizmu a radikalizáciou mainstreamu. Čiže na jednej strane vidíme u tých mainstreamových strán pokusy nejakým spôsobom využívať podobný typ oslovenia, aký je príznačný pre radikálne strany. To znamená, že súčasťou agendy týchto mainstreamových strán sa stavajú veci, ktoré teda akože pojednávajú extrémisti, pochopiteľne v snahe prevzať nejakú časť voličov. Že toto je v podstate radikalizácia toho mainstreamu. A to sa dá normálne aj odčítať, napríklad keď sa chcete porovnať to, na Slovensku síce takto sú strany dlhodobo existujúce a potom sú strany, tak povedať, na jedno použitie. Tak to vychádza, že jedno, druhé volebné obdobie a potom končia. Ale u tých strán, ktoré existujú dlhodobejšie, tak ja použijem iba jeden príklad, pretože je to, povedal by som, že ten typ oslovenia je príznačný zrovna pre túto stranu. Nejde o to, že teda teraz je to prejav mojej nejakej osobitnej zaujatosti, iba ako fakt. Keď sa pozrite na programové dokumenty Slovenskej národnej strany, tak od začiatku 90. rokov do zhruba čo ja viem, že tak do polovice prvého desaťročia tohto tisícročia, hej, že tá strana mala veľmi radikálne požiadavky rôzneho typu. Hej, tak voči Romom, voči Maďarom. Potom došlo k istej takému zmierňovaniu postojov. Maďarská téma nejak tak išla do úzadia. A vyzeralo to, aj dokonca táto strana vstúpila do koalície s takými stranami neradikálnymi. Nedopadlo to pre nich dobre nejako. A teraz, keď sa pozrieme na ich programové stanoviska, vidíme, že tam návrat, aj teda v ich výrokoch, návrat, povedal by som ešte dokonca pred ten stav, ktorý bol po tom, čo teda táto strana začiatkom 90. roku vznikla. No to iba chcem povedať, že toto vidíme konkrétne ako taký príklad najprv nejakej takej deradikalizácie akoby, a potom dochádza k tomu, že táto strana proste začne znovu používať dosť radikálne znejúce
obsahy a podľa mňa nasvedčuje tomu ešte aj to personálne akože zloženie proste tej skupiny, ktorá túto stranu reprezentuje v parlamente. Tam vidíme, že od, ja neviem, vzťahu k rôznym hybridným hrozbám, vakcinácii, no proste rôzne veci, ktoré teda naozaj sa už dostávajú na, povedal by som, že hranicu systému a antisystému. No. Tak ja som tu zhrnul niekoľko takých, možno je to na diskusiu, postupov, ako pristupovať k extrémizmu. Myslím si, že sú tu dve roviny. Prvá rovina k nositeľom extrémizmu na tej úrovni straneckej politiky, to znamená k tým, ktorí sú vyslovene angažovaní v konkrétnych politických subjektoch, to znamená, oni v sebe koncentrujú tieto hodnoty a ja si myslím, že pre demokratický politický subjekt, pre celú demokratickú scénu podľa mňa by malo byť nepriateľné spolupracovať s takýmto typom ako politických predstaviteľov. Čiže ja to hovorím, že politicky izolovať, čiže oni majú svoju legitimitu, ak náhodou sú v parlamente, samozrejme používajú všetky tie vymoženosti, ktoré poskytuje parlamentný systém aj takýmto politikom, ale považujem za nielen teda z hľadiska samotných týchto strán škodlivé, to je samozrejme na nich, čo v takejto situácii robiť, ale ako dodatočná legitimizácia proste extrémizmu je de facto možno, že nepriama, ale môže byť aj priama asistencia v podkopovaní demokracie. Keď sa spájate proste s extrémistami, tak či už na úrovni tej celoštátnej, zatiaľ k tomu nedošlo, no dnešná Slovenská národná strana, opakujem, to je proste tak, možno trošku osobitý prípad, ale zatiaľ ešte ak teda boli nejaké prejavy spolupráce, tak skôr situačné pri schvaľovaní niektorých zákonov a musím povedať zo svojho pohľadu aj ako analytika, ale ako občana, že bohužiaľ teda z každej časti politického spektra. Nielen teda z tých strán, ktorí napríklad sú dnes pri moci, ale aj z tých strán, ktorí sú momentálne v opozícii, keď boli pri moci, tak proste boli prejavy istej spolupráce v samotnom parlamente. Ja si myslím, že to nebolo dobre a to minimálne teda posilnilo taký cynizmus medzi ľuďmi, že v podstate všetko je potom možné. To znamená, podľa mňa žiadna spolupráca na národnej úrovni, žiadne vytváranie koalícií aj na regionálnej, aj na miestnej úrovni, hoci k tomu dochádza, ale skôr je to stále ako taká výnimka, že ako mainstreamové strany sa snažia vyhnúť takejto spolupráce, ale niekedy k tomu dochádza. Ja si myslím, že to nie je dobrý nápad. Potom samozrejme nevytvárať dostatočný priestor pre legitimizáciu extrémizmu ako účastníka demokratickej verejnej debaty. Hej? Ale zase teda nekonkurovať extrémistom, pretože keď sa púšťate do diskusie s extrémistami, tak v tých oblastiach, ktoré oni považujú za ťažiskové a vy nemáte pripravený nejaký program riešenia týchto problémov, tak voľky, nevoľky začínate proste im konkurovať v tom. Že kto je ako efektívnejšie v tom radikalizme. Nechcem znovu uvádzať nejaké príklady konkrétne, aby teda nechávam to v takejto všeobecnej rovine, že proste pokus konkurovať extrémistom nikdy dobre pre demokratov nedopadne. Pretože extrémisti sú v tom oveľa autentickejší a demokrati, ak teda na niečo také pristúpia, tak iba sa spreneverujú svojmu ako demokratickému poslaniu. No ale čo je veľmi dôležité, na rozdiel teda od tejto taktiky izolácie nositeľov extrémistickej politiky, zas treba teda odlišovať týchto nositeľov od ich potenciálnych podporovateľov, to znamená občanov, ktorí vieme, že aj tá nestalosť preferencií, politických preferencií tých voličov svedčí o tom, že ľudia zvažujú rôzne možnosti a podľa mňa je dobré, užitočné a zdravé s týmito ľuďmi diskutovať, aj teda s nositeľmi problematických predstav, aby proste sa vyjasnilo, čo by znamenala podpora extrémizmu napríklad v kritických situáciách, keď sa rozhoduje o osudoch ľudí, o osudoch štátu a tak ďalej, že presvedčať ich o tom, že podporovať síly, ktoré majú protisystémový charakter, nie je dobrý nápad a môže byť dokonca aj nebezpečné. Teraz spoločenská atmosféra v Slovenskej republiky, to znamená, čo ja mám na mysli, keď hovorím o tých nejakých aspektoch proste
pôsobenie extrémizmu a čo nahráva extrémizmu, okrem toho, čo už som uvedol v tých teda predchádzajúcich grafoch. To je výrazný sociálny pesimizmus. Podľa všetkých prieskumov Slováci sú dosť pesimistickí pri prieskumoch, či sa spoločnosť vyvíja dobrým alebo zlým smerom, bez ohľadu na to, aké sú volebné výsledky a aké sú výsledky potom aj činnosti politických strán v podmienkach polarizácie. Vždy väčšina obyvateľstva tvrdí, že spoločnosť sa vyvíja zlým smerom. Keby sme to sparovali s reálnou situáciou, s tým, ako sa uskutočňovali reformy, ako sme sa dostali do Európskej únie, boli sme aj takzvaným tatranským tigrom a tak ďalej. Aj vtedy proste značná časť obyvateľstva, niekedy až 3/4 obyvateľstva v tých prieskumoch opakovane hovoria, že spoločnosť sa vyvíja zlým smerom. To je o vnímaní ľuďmi proste aj svojich životných situácií, aj situácií v krajine. Samozrejme pri takto nastavenom proste elektoráte nielen pre populistov, ale pri tých mainstreamových populistov, ale aj pre extrémistov sa vytvára taký celkom, povedal by som, že nádejný priestor na získavanie voličov. Nedôvera k štátnym inštitúciám, to je proste chronický problém na Slovensku. Všetky inštitúcie, na činnosti ktorých participujú politické strany, alebo ide o nejaké procesy ich voľby, síce občanmi, ale zástupcov politických strán. Tieto inštitúcie sú mimoriadne nedôveryhodné. Parlament nie je dôveryhodný, vláda nie je dôveryhodná, prezidenti sú o čosi dôveryhodnejšie, ale tiež teda sú neveľmi dôveryhodní. Takže na pozadí takejto, a samozrejme všeobecná nedôvera potom. Na otázku, či sa oplatí dôverovať ľuďom navzájom, tak väčšina proste Slovákov, väčšina obyvateľov Slovenska tvrdí, že nie. Čiže a táto nedôvera navyše ešte v podmienkach polarizovanej spoločnosti proste rozbíja vzťahy medzi ľuďmi. Hej? Že tá politika vedie k nevraživosti medzi jednak rôznymi skupinami názorovými, ale dokonca aj vo viacerých rodinách dochádza k tomu, že proste táto polarizácia a nedôvera k tomu, čo prezentuje, povedzme, nejaký oponent, vedie k tomu, že proste sa prerušujú vzťahy a občanské spolunažovanie môže byť ohrozené. Slabší záujem mladých ľudí o politiku, šírenie problematických obsahov, o tom sa dá veľa hovoriť, o tých rôznych alternatívnych zdrojov informácií s toxickým obsahom, imigračné nálady u mladých ľudí a politická názorová polarizácia. No teraz skúsim vám premietnúť niečo, čo teda dáva istú predstavu, ako vlastne ľudia, kde sú nejaké pozitívne momenty, ktoré dávajú nádej, že predsa len ten extrémizmus by sa nemal zakotviť ako nejaký dominantný trend, hoci dejiny poznajú, Nemecko v 30. rokoch, nacisti sa dostali k moci v dôsledku demokratických volieb. Množstvo ďalších prípadov, menej alebo viac známych vo svete, keď proste prvé slobodné voľby aj zostali prvými slobodnými voľbami, ten, kto prišiel k moci, proste zakotvil ten svoj režim, politická sila, takže už potom demokracia nebola. Tak toto napríklad ako taký dosť ilustratívny príklad vzťah ľudí k demokracii a hodnotenie konkrétnej demokracii na Slovensku. Keď sa pozriete, vidíte, že väčšina ľudí podporuje demokraciu, že tvrdí, že to je najlepší možný politický systém. Ale keď sa pýtate, že aký stav demokracie na Slovensku, vidíte, že teda síce trošku menší, ale predsa len tiež ako veľký podiel ľudí považuje stav demokracie na Slovensku za dobrý. A toto je, takto ešte chcem povedať, že tie slajdy s nejakými výsledkami prieskumu verejnej mienky, väčšinou sú to naše prieskumy, Inštitútu pre verejné otázky, ktorý robí svoje prieskumy s agentúrou Focus, ale sú tam aj na niektorých miestach údaje z iných agentúr. A toto napríklad je údaj z jeseň 2024, spokojnosť s tým, ako funguje demokracia v členských krajinách Európskej únie, to je ten Eurobarometr. Tak vidíte, že Slovensko naozaj na jednom z posledných miest pri hodnotení stavu demokracie vo vlastnej krajine.
vidieť, že naozaj nadštandardná spokojnosť v takých krajinách ako Luxembursko, Dánsko, Švédsko, Fínsko, dokonca aj v Poľsku. Aj v Poľsku pomerne vysoké hodnoty. Bol záver roku 2024. Na Slovensku, no v podstate takmer replika toho, čo som vám ukazoval z toho prieskumu uskutočneného na Slovensku. Teraz toto je údaj z nášho prieskumu. Sme zgrupovali ako ľudia podľa toho, ako pristupujú k demokracii. Tak dôslední priváženci demokracie, proste bolo to na základe agregovania odpovede na niektoré otázky, že takmer polovica ľudí sa dajú považovať za dôslední privržence demokracie, niečo viac ako tretina privržence, ale nedôslední, to znamená, spájajú vo svojich predstavách napríklad demokratický systém s vládou pevnej ruky, alebo napríklad sú schopní vymeniť ľudské práva za silnejšiu sociálnu politiku a tak ďalej. No a potom 15%, to sú odporcovia demokracie, tam je teda prevaha názorov na demokraciu skôr ako na neefektívnu, skorumpovanú a hodnú v podstate výmeny za nejaký iný typ režimu. Hej, že v tomto rezervoáre tých 15% plus samozrejme medzi nedoslednými privržencami demokracie ako extremistické síly môžu čerpať nejakú podporu. Teraz toto je pomerne čerstvý výskum agentúry Ipsos, čo vlastne občania na Slovensku vnímajú ako spoločenské problémy a pochopiteľné, že tam, kde spoločenské problémy sa neriešia prostredníctvom návrhov alebo politických krokov konkrétnych toho mainstreamu politického, napríklad vládnych strán, prípadne opozície, návrhov opozície, tak tam samozrejme dostávajú priestor extrémisti. Tak dostupnosť a kvalita zdravotnej starostlivosti začiatkom tohto roku bola teda problémom pre 41%. Ináč to sú prieskumy, kde každý respondent môže dať 3 odpovede, hej? Že 3 problémy. No potom chudoba, sociálne nerovnosti, vojnový konflikt ľudí znepokojuje, inflácia, morálny úpadok, korupcia, zločin, násilie, daňové zaťaženie, vzostup extrémizmu 15%. Ja to nemám ten údaj za predchádzajúci, teda z predchádzajúceho prieskumu, ale myslím si, že začiatkom roku, dúfam, že sa nepomýlim, 2022 vzostup extrémizmu vôbec sa nenachádzal medzi teda tými najpalčivejšími problémami. A v januári 2025 už 15% ľudí, je to oproti tým ďalším, tým chlebovým tzv. Problémom, nie až také, povedal by som, že výrazné, ale predsa len 15% ľudí považuje zostup extrémizmu za problém. No a nezamestnanosť, ktorá bola dlhé roky takým evergreenom pri mnohých prieskumoch, ja som taký pamätník, pred 25-20 rokmi ešte nezamestnanosť bola hlavným problémom a uvádzal sa vždy taký údaj, že 20% nezamestnanosť na Slovensku. To proste ľudí úplne, povedal by som, že odrovnávalo, keď niekto počul, že 20% ľudí na Slovensku sú nezamestnaní, tak ľudia vnímali naozaj ako problém. Dnes vieme, že tento problém už v tej podobe neexistuje. No a tuto vám tiež je to síce možno, že menej viditeľné sparovať s tým, ako mladí ľudia, to sú výsledky prieskumu mladých ľudí na Slovensku. Národný demokratický inštitút, to je taký americký think tank, robil prieskumy v Strednej Európe. Bohužiaľ, asi nevidíte to dobre, ale je vidieť, ako sa zvýšila miera kritickosti mladých ľudí na Slovensku vo veku od 16 do 29 rokov pri vnímaní spoločenských problémov. Je tu viac tých problémov, než teda ako označených ako problémové situácie, než v tom predchádzajúcom slajde, ale vidíme, že, čo teda chcem podotknúť, že miera kritickosti mladých ľudí je väčšia než ako priemernej populácie. To je tiež teda nazeranie na riešenie tých problémov. Čiže toto môže byť tiež taký prirodzený rezervoár, keďže tá radikálna politika nachádza v
mladšom prostredí väčšiu podporu, tak to môže samozrejme tých mladých ľudí oslovovať. Toto je prieskum Eurobarometra, ktorý tu indikuje mieru vzájomnej dôvery medzi ľuďmi v európskych krajinách a vidíme, bohužiaľ, teda Slovensko nie je síce úplne na chvoste, ale to je v tej poslednej desiatke iba 21% si myslia, že ľudia by mali navzájom dôverovať. Keď sa pozrieme na krajiny, napríklad škandinávske, tak tam ako tá miera dôvery podstatne vyššia. A v podmienkach spoločenskej nedôvery samozrejme sa ľahšie dá ako živiť populistickým spôsobom, aj teda tie prvky polarizácie, nedôvery k iným ľuďom a tak ďalej. Toto je tiež, zamerne som sparoval, je to v angličtine, ale je to tiež z toho prieskumu Národného demokratického inštitútu. Vidíte, ako prevažuje nedôvera mladých ľudí voči jednotlivým inštitúciám. Hej. Vláda, parlament, súdy, prezident, väčšiu mieru dôvery majú primátori alebo starostovia a medzinárodné organizácie. Toto je znovu 16 až 29 rokov. No tak dá sa predpokladať, že znovu v tomto prostredí radikálne politické síly by mohli proste získať na tomto ako väčšiu podporu. Toto je tzv. Bogardus test. To je otázka, či by ľudia privítali, keby v ich okolí sa objavili isté skupiny nejak politicky, názorovo, etnicky, rasovo, jazykovo alebo svojim pôvodom nasťahovali ľudia s takýmito charakteristikami. To je taká zvláštna vec, že najnegatívnejšie ľudia by reagovali na to, keby do ich susedstva sa nasťahovali politické extrémisti. To znamená, to je ako verbálne odmietanie extrémizmu. To je tiež taká zvláštnosť, že to vidíme vo všetkých prieskumoch, kde ľudia deklarujú svoj odpor voči extrémizmu, ako verbálny, a na druhej strane, keď sa pozrieme na to, aké názory majú samotní títo ľudia, tak v prípade niektorých takých položiek by sme tam našli aj niečo, čo v podstate by bolo zhodné aj s praktikou politického extrémizmu. No. Čiže vidíme, že najväčší distanc je deklarovaný voči politickým extrémistom, pretože extrémizmus má zlý imidž, to je zlá konotácia, no ale potom pomerne veľký teda dištanc voči rôznym etnicky, nábožensky definovaným skupinám, Romovia takmer 70%, 68%, 2/3 voči moslimom, potom voči utečencom, tam samozrejme už je väčší pokles, ale predsa len tých 46 cudzinci z okolitých krajín zamestnaní na Slovensku, čo je teda také trošku prekvapujúce, pretože Slovensko je obklopené európskymi štátmi, tak je to tiež pomerne akože vysoká miera nedôvere, hoci teda dôvera 53% prevažuje. No a potom už menej ľudia inej sexuálnej orientácie, inej farby pleti, dlhodobo nezamestnané a živia. Ja neviem, či ešte mám nejaký čas, či už som vyčerpal. Vedeli by sme to tak, že urobíme si prestávku a ešte by ste tú druhú časť alebo dokončili po prestávke? Tak ja ešte mám 8 slajdov. Tak môžeme to robiť po prestávke. Sú tu limitovaní, že na štvrtú odchádzajú ľudia. Áno, tak potom... Aspoň dvaja. Teda. Takto, ja mám teraz, ja neviem, sú to aj učitelia stredoškolské, hej? Áno. Ja vám ukážem 3 posledné slajdy. Nie sú to údaje najaktuálnejšie, ale predsa len existuje taký ako projekt DEREX, to je Demand on Right-Wing Extremism. To je metodológia vymyslená našou partnerskou organizáciou Maďarskou Political Capital Institute a skúma pripravenosť obyvateľstva podporiť ako extremistickú politiku. To neznamená, je tam nejaký súhrnný údaj, vyjadrené v percentách. To neznamená, že vyslovene táto časť obyvateľstva je automaticky extremistická, ale že to proste naznačuje, že medzi týmito ľuďmi
pravdepodobnosť podpory extrémizmu je vyššia. No a naposledy teda v roku 2019, odvtedy ten prieskum sa už nerobil, aspoň ja o tom neviem, my sme na tom participovali v predchádzajúcich rokoch, tak agentúra Focus urobila presne s tými istými parametrami prieskum medzi stredoškolskými učiteľmi. A potom sa to porovnalo, ako je to na úrovni celej populácie a ako je to u stredoškolských učiteľov. A tak toto je ten index za Slovensko, potom teda v tých ďalších dvoch pochopíte lepšie, o čo ide. Že medzi učiteľmi na základných školách do 2. stupňa bolo 7% takýchto ľudí. 7% ľudí, ktorí teda v niečom proste podľa tých parametrov agregovaných predstavovali rezervoár pre podporu pravicovej extremistickej politiky. Pričom celá populácia vtedy vykazovala tých 13% takých ľudí. Čiže medzi učiteľmi takýchto ľudí bolo takmer o polovicu menej. No ale teraz, keď sa pozrite, že kde predsa len medzi učiteľmi sa prejavila väčšia inklinácia k tomu, čo by sa dalo využiť pravicovými extrémistami vo svoj prospech, keďže to boli také 4 rôzne skupiny klastrov, že predsudky a sociálny šovinizmus proti establishmentovej nálady, čiže to, čo živí populizmus, pravicové hodnotové orientácie a obavy, nedôvera, pesimizmus, čiže ono vlastne tie percenta tam iba naznačuje, ako v týchto jednotlivých kategóriách sa ľudia prejavovali. Ale je to ako komplikované, proste, ako povedal by som, že vypracovanie celého toho indexu, ale čo bolo zaujímavé, že medzi stredoškolskými učiteľmi bolo o 9% viac ľudí oproti ako obyvateľstvu, pokiaľ ide o pravicové hodnotové orientácie. Takže vo všetkých ostatných to bolo podstatne nižšie. 12%, 8%. A teda čo sa týka tých pravicových orientácií, tak učitelia sa ukázali ako pravicovejšie orientované oproti obyvateľstvu ako takému. A tuto ešte v časovom porovnaní, to znamená, ako sa to udržuje. No, v roku 2019 bolo najviac, teda 2012, 2013 a 2019 13%, predtým to bolo menej, teda potom sa to zvýšilo. No a to je teda v porovnaní s inými krajinami. Hej, ešte Rakúsko, okrem teda tých vyšegradských krajín, je tam ešte Ukrajina a Rakúsko. Čiže najviac proste pravdepodobnosť podpory pravicových radikálnych síl, to bolo v roku 2012-2013, ešte treba povedať, že nie po začiatí tejto vojny bolo na Ukrajine 23%. Slovensko tu bolo medzi tými krajinami stredoeurópskymi s najväčším týmto ukazovateľom. To je teda priemerná populácia, takže tu by som skončil. Samozrejme som otvorený na diskusiu, ak vznikne. Pre viac príbehov navštívte Múzeum obetí komunizmu v Košiciach a neváhajte využiť možnosť prehliadok a workshopov. Tešíme sa na vašu návštevu.